Vitajte na kanáli Faktograf. Dnes vám prinášam príbeh o Dorothy Arnold, prominentnej dedičke z New Yorku, ktorá záhadne zmizla v roku 1910. Jej zmiznutie sa stalo jedným z najväčších nevyriešených prípadov v americkej histórii. Ak sa vám páčia naše videá, nezabudnite sa prihlásiť na odber a dať like. Poďme na to. Dorothy Harriet Camille Arnold sa narodila 1. júla 1885 do bohatej a prominentnej rodiny v New Yorku. Bola dcérou Frances R. Arnolda, obrázok vľavo, úspešného parfuméra, a Mary Martha Parks Arnoldovej, pomník vpravo, keďže jej fotografia nie je dostupná. Dorothy bola dobre vzdelaná a spoločensky aktívna. Navštevovala prestížnu Bryn Mawr College a mala ambície stať sa spisovateľkou. V čase jej zmiznutia mala 25 rokov. Zmiznutie Dorothy sa odohralo 12. decembra 1910. Dorothy opustila rodinný dom na Upper East Side v New Yorku, hovoriac svojej matke, že ide nakupovať nové šaty na oslavu, ktorá sa mala konať neskôr. Dorothy zamierila do nákupnej štvrte na 5. Avenue, kde navštívila niekoľko obchodov, vrátane kníhkupectva a obchodu s cukrovinkami. Posledný krát ju videli pri rozhovore s priateľkou Gladys King pred obedom okolo 14. hodine. Dorothy si kúpila čokoládu a knihu Engaged Girl Sketches a potom sa stretla s priateľkou Gladys King, s ktorou sa rozprávala o nadchádzajúcej debutantskej party jej sestry. Dorothy bola v dobrej nálade a povedala Gladys, že sa chystá prejsť cez Central Park domov. To bolo posledný krát, čo ju niekto videl. Keď sa Dorothy nevrátila domov do večera, rodina začala byť znepokojená. Jej otec Francis najprv najal súkromného detektíva, ale keď vyšetrovanie neprinieslo žiadne výsledky, kontaktoval políciu. Vyšetrovanie bolo rozsiahle a prehľadávali sa nemocnice, hotely, rieky a dokonca aj márnice. Napriek rozsiahlemu pátraniu sa nenašli žiadne stopy po Dorothy. Rodina Arnoldovcov najala detektívov z Pinkertonovej agentúry, ktorí prehľadali hotely, nemocnice a rôzne lokality v New Yorku, Bostone a Filadelfii. V jej izbe našli vypálené dokumenty, ktoré mohli byť odmietnuté rukopisy a niekoľko brožúr o cestovaní do zahraničia. Vyšetrovatelia dokonca prehľadali parníky, ktoré odplávali z New Yorku, ale bez výsledku. Francis Arnold usporiadal tlačovú konferenciu, kde ponúkol odmenu $1000 za informácie vedúce k nájdeniu Dorothy. Počas konferencie odmietol teórie, že by Dorothy utiekla alebo sa zamilovala do nesprávneho muža, hoci neskôr vyšlo najavo, že Dorothy mala romantický vzťah s mužom menom George Griscom Jr., čo jej rodičia neschvalovali. Existuje mnoho teórií o tom, čo sa mohlo stať s Dorothy Arnold. Niektorí veria, že utiekla kvôli nešťastnej láske alebo neúspešným pokusom o kariéru spisovateľky. Iní sa domnievajú, že mohla byť obeťou nehody alebo zločinu. Ďalšia teória naznačuje, že mohla spáchať samovraždu a jej telo nebolo nikdy nájdené. Jedna z populárnych teórií je, že Dorothy mohla byť zavraždená a jej telo skryté. Niekoľko svedkov tvrdilo, že ju videli v spoločnosti neznámeho muža krátko pred zmiznutím, čo podporilo túto teóriu. Existovali dokonca tvrdenia, že bola držaná v zajatí alebo predaná do otroctva, no žiadne z týchto tvrdení sa nepodarilo potvrdiť. V roku 1916 prišiel na scénu Edward Glennorris, väzeň, ktorý tvrdil, že bol najatý, aby pochoval telo ženy v New Rochelle. Glennorris tvrdil, že ho najal muž menom Little Louis a že žena bola identifikovaná ako Dorothy Arnold. Glennorris však po ďalšom vyšetrovaní zmenil svoj príbeh a prípad sa opäť dostal do slepej uličky. Zmiznutie Dorothy Arnold hlboko zasiahlo jej rodinu a verejnosť. Jej otec Francis bol zúfalý a vynaložil veľké finančné prostriedky na hľadanie svojej dcéry. Jej matka Mary Martha nikdy neprekonala stratu a zomrela s vedomím, že jej dcéra zostala nezvestná. Prípad Dorothy Arnold sa stal senzáciou v médiách a bol predmetom mnohých novinových článkov a špekulácií. Jej zmiznutie ovplyvnilo aj literatúru a kultúru tej doby, pričom inšpirovalo mnoho príbehov a hypotéz. Príbeh Dorothy Arnold zostáva jedným z najväčších nevyriešených kriminálnych prípadov v histórii Spojených štátov. Jej záhadné zmiznutie a následné vyšetrovanie dodnes fascinujú verejnosť a vyvolávajú množstvo otázok. Tento prípad nám pripomína, že niektoré záhady možno nikdy nebudú vyriešené,
no ich príbehy budú pokračovať v žití v našich mysliach. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like a prihláste sa na odber, aby ste nezmeškali ďalšie zaujímavé príbehy. Napíšte do komentárov, aké témy by ste chceli vidieť na budúce. Vidíme sa na budúce na kanáli Faktograf.